Viem, takže sa strelil kvôli nej? Ja to hovorím od začiatku, za všetkým hľadaj ženu. Ale v liste, rozumieš, v liste ju nazval emočným upírom. Ona mu ani na moment nedala dýchať, zrejme si vôbec neuvedomovala, že ho tým vycítiala. A ten list ju musel naozaj dosť vziať, lebo sa bála. Bála sa, že ju za to zatknú. Ty kokos, ak to ten chlap nerozchodil, tak ona si bude mať čo vyčítať do konca života. No, pozri sa, nie je to s vami jednoduché, hej? Lebo kto sa v tom má vyznať? Keď vás ľúbia, je zlé. Keď vás nelúbia, tiež je zlé. Tak ako? Deniska, ono je to tak, že všetko treba vedieť dávkovať. Ako botox, tak aj lásku. No, to by si mal povedať tej svojej Moničke. Au, toto ma zabolelo. Prepáč, ale oveľa viac by bolelo, mimochodom nás všetkých, keby si sa kvôli nej strelil do hlavy. Ako kvôli Moničke? Mm. Tak ona ma dusila, áno. No, ďakujem. Ona ma dusila, áno, ale skôr svojimi implantátmi. Ježiš. OK. Aj ty by si ma mohla trošku dusiť. No, môj zlatý, ja v tomto smere nemám čím. A implantáty fakt neplánujem. Takže. Ani neplánujem. Denisa, čo sa stále smieš? Denisa, ja to myslím vážne. Milujem ťa a celý život ti to budem ukazovať. Samozrejme do tej miery, aby si neskončila na iske. Ty môžeš. Ty môžeš, čo len chceš. Čiže ja môžem byť tvoj upír? Aj. Že by som to trošku vycical. Alebo ty mňa, ja by som sa nechal. Dobre, klub, dobre. Myslíš, že ide na vecko? Všetci chodíme na vecko. Ale tak často.